Vítajte pri štvrtom dieli série Najlepšia jedenáctka histórie. Za sebou máme predstavenie najlepšieho brankára, pravého beka a dvoch stopérov. Obranou v tejto časti definitívne uzavrieme. O čom bude dnešné video? Ukážeme si 10 najlepších ľavých obráncov futbalovej histórie. Nebudú chýbať rôzne zaujímavosti z ich kariéry, štatistiky, získané individuálne a klubové trofeje a ani vyhodnotenie vášho hlasovania o najlepšieho ľavého beka podľa fanúšikov fotbalne TV. Nebudeme to naťahovať, ja som Vilko a vítam ťa na kanáli Futbal Netradične TV. Poďme na to. Ľavý bek, poznáte to. Ak ste boli v detstve v týme najmladší, ako jediní vedeli kopať ľavou nohou, alebo vám to proste nešlo tak, ako ostatným, hrali ste ľavého obrancu. V modernom futbale niečo také neplatí a pozície bekov nabrali úplne iný rozmer a z týchto hráčov sa stávajú najdôležitejší hráči mužstva. Ak sa vás opýtam, kto je najlepším ľavým bekom súčasnosti, koho meno napíše keď do komentu. Ja si vyberiem Andyho Robertsona z Liverpoolu. K najlepšiemu bekovi súčasnosti rovno prihoď aj najlepšieho ľavého beka histórie, Mojho favorita ti ale prezradím trošku neskôr, tak začneme desiatým miestom. Desiaté miesto. Antonio Cabrini. Aký keby to bol rebríček obráncov, keby v ňom nefigurovali Taliani. To by nemalo žiadnu vypovednú hodnotu. Cabrini mu sa síce nedostalo toľko pozornosti ako iným bekom, to však neznižuje jeho kvalitu. Typicky bol pre svoje útočné výpady, keďže išlo o bývalého krídelníka. Aj touto ofenzívnou hrou, citom na center a gól, výrazne ovplyvnil pozíciu beka v Taliansku. Svoju kariéru začal v Kremonenze, prešiel si Atalantou, Juventusom a Boloňou. Najlepšie obdobie zažil v Starej dáme, za ktorú počas 13 rokov nastúpil k 440 zápasom. V drese Bianconeri bol náramne úspešný, získal 6 titulov serie A a rovnako 5 titulov v európskych súťažiach. Po jednom titule získal v European Cup, pohári vyťazov pohárov, pohári UEFA, interkontinentálnom pohári a aj európskom superpohári. Za taliansku reprezentáciu odohral Cabrini 73 zápasov a jeho najväčší úspech prišiel v roku 1984, kedy sa mu zo so a Azuro podarilo získať titul svetového šampióna. Na tomto turnaji zaznamenal Cabrini víťazný gól do siete Argentíny, čím zabezpečil Taliansku 3 body v druhej hracej skupine. 9. miesto Jose Antonio Camacho Najlepší bek, akého kedy španielský futbal vychoval. Na tento trón mu ale utočí Jordi Alba. Camacho odohral celú svoju kariéru za jediný klub. Real Madrid. V drese Los Blanco spôsobil neuveriteľných 16 rokov v období rokov 1973 až 1989. Za Bielý balet odohral 577 zápasov. Camacho definuje úspešnú éru Realu Madrid v období 80. a 90. rokov. Počas nich získal 9 ligových titulov, 5 titulov v Copa del Rey a 2 tituly v pohári UEFA. Vždy za výhrou túžiaci Camacho, ktorý robil krátko aj kapitána Reálu Madrid, bol samozrejme aj prvou voľbou v španielskom národnom týme. Za La Fúria Rocha odhral Camacho 81 zápasov, no tam toľko úspechov nezaznamenal. Za azda najväčší úspech Španielska v tomto období môžeme považovať striebornú medailu z finále majstrovstie Európy 1984. 8. miesto Paul Breitner Jeden z najkontroverznejších nemeckých futbalistov všetkých čas. Breitner nebol len skvelým obrancom, no dokázal a aj hrával v zálohe. Napriek tomu je v tomto rebríčku. Svoju kariéru odštartoval v roku 1970 v Bajerne Mníchov, no ešte musel absolvovať vojenskú službu. Breitner síce v mladosti nikdy nebol ľavým bekom, no v jednom zápase tam zaskočil a stal sa ním. Ale nikdy ním byť nechcel ani on sám. Svoju kariéru spojil hlavne s Bayernom, Real Madrid a opäť Bayernom. Počas dvoch pôsobení v Bajerne odohral 255 ligových zápasov, v ktorých strelil 83 gólov. S Bavormi získal spolu 5 ligových titulov a jeden European Cup. V Reále Madri to boli v úvodzovkách už len dva ligové tituly. Úspechy zbieral aj na medzinárodnej scéne. Paul Breitner je víťazom majstrovstiev sveta z roku 1974, na ktorých Nemecko porazilo vo finále Holandsko 1-2. Breitner v tomto finále skóroval, rovnako ako skóroval aj vo finále proti Taliansku o 8 rokov neskôr. Tento gól bol už len kozmetickou úpravou, z titulu sa totiž tešili Taliani. Breitner je na zozname FIFA 100, v roku 1981 sa v ankete Zlatá lopta umiestnil na druhej priečke a taktiež je viacnásobným členom najlepšej zostavy Bundesligy podľa Kikeru. O tomto chlapíkovi by šlo urobiť samostatné video, pretože jeho správanie, názory a samozrejme výkony sú veľmi zaujímavé. Tak možno niekedy. 7. Miesto. Ashley Cole. Svoje miesto v tomto prestížnom rebríčku musí mať aj Ashley Cole, najlepší ľavý bek v histórii Premier League. Už v 18 rokoch debutoval v Arsenale a v 20 z Albion. Kariéru začínal ako útočník a zrejme práve to z neho robilo tak ofenzívne ladeného beka, ktorý zbožňoval ničiť ľavú stranu. Ako povedal sám Wenger, bráni len preto, lebo brániť musí. Je to časť jeho práce. Bez pochyb ide ale o najlepšieho ľavého obrancu v histórii Anglicka, hoci sa mu tento titul aj pre jeho kontroverzný prestup z Arsenalu do Chelsea často berie, keďže bol a stále je terčom rôznych vtipov a urážok. Cole vyhral vo svojej kariére trikrát Premier League, dvakrát v Arsenale, kde bol súčasťou neporazeného týmu Wengera a raz v Chelsea. Je viacnásobným držiteľom FA Cupu, ktorý povyhrával v oboch londýnskych celkoch. V Chelsea doplnil svoju zbierku o Ligu majstrov a aj Európsku ligu. Angažma v AS Rim a LA Galaxy skončili bez získanej trofeje. Ashley Cole je stále aktívnym hráčom, aktuálne pôsobí pod Frankom Lampardom v Derby County. Na reprezentačnej úrovni 107 zápasov za svoju krajinu úspech nezaznamenal. Ashley Cole je viacnásobným členom najlepšieho týmu Premier League, dvakrát ho do týmu roka zaradila UEFA, v roku 2004 bol v najlepšom týme európskeho šampionátu. 6. miesto Marcelo 12. maja bude mať tento brazilský ľavý back len 31 rokov, aj napriek tomu dokázal prekonať takmer všetky legendy hrajúce na poste ľavého obrancu. Nie len tie v našom zozname, ale logicky aj tie, ktoré v ňom nie sú. A tých hráčov balancujúcich na hrajne na desiatky je vážne veľa. Až do aktuálnej sezóny nebolo pochyb o tom, kto je kráľom ľavej strany na celom svete. Marcelo bol, ale aj stále je neuveriteľný hráč, ktorý by v pohode mohol hrávať aj krídlo, kde mimochodom niekoľkokrát nastúpil. Techniku mu môžu závidieť ofenzívni hráči, k tomu ten dribbling, centre, rýchlosť, proste famózny ultraofenzívny ľavý obranca. V drese Reálu Madrid odohral doved na 478 zápasov, v ktorých strelil 36 gólov a zaznamenal 89 asistencií. Odchovanec Fluminense, ktorý za svoj detský klub nastúpil aj v Ačku, je v drese Los Blanco, čo sa trofeí týka veľmi úspešný. Keďže ide o úplnú súčasnosť, je to jasné, vieme to, ale len pre zrekapitulovanie. 4 ligové tituly, 4 víťazstva v Lige majstrov, 2 víťazstva v Copa del Rey. Samozrejme, musím spomenúť aj 4-krát titul na Majstrovstvách sveta klubov a 3 víťazstva v Európskom superpohári. S Brazíliou síce nie je úspešný ako jeho predchodcovia, nikdy totiž nevyhral Majstrovstvá sveta. Spomenúť ale môžem striebornú a bronzovú medailu z Olympiády a tiež víťazstva na pohári konfederácií. A čo individuálne troféje? Podľa UEFA trojnásobná účasť v tíme roka, podľa LeKib trojnásobný člen najlepšieho týmu roka. Na majstrovstvách sveta 2014 a 2018 bol v najlepšom týme šampionátu a trikrát bol členom najlepšieho týmu Ligy majstrov. Skvelá kariéra, ktorá môže byť ešte krajšia. 5. miesto Roberto Carlos Podľa ankety, ktorej sa zúčastnilo 615 ľudí, je Roberto Carlos najlepší ľavý bek histórie podľa fanúšikov Fotbal Netradične TV. Keď sa povie meno Roberto Carlos, určite vás nápadne Real Madrid, Brazília, a raketová ľavačka schopná zabíjať. Okrem toho bol tento hráč, ktorý odohral v drese Los Blancos 527 zápasov aj nesmierne rýchly. 100 metrov dokázal zabehnúť tesne pod 11 sekúnd. Počas 11 rokov na Santiago Bernabeu získal 4 ligové tituly, 3 tituly v Lige majstrov, španielský superpohár taktiež 3 krát, 2 krát vyhral interkontinentálny pohár a s bielým baletom získal aj európsky superpohár. Spomínal som bezkonkurenčnú ľavačku, tá priniesla tomuto hráčovi, ktorý nastúpil ako zahraničný hráč do najväčšieho počtu zápasov za Real Madrid až 68 gólov. Okrem pôsobenia v hlavnom meste Španielska bol Roberto Carlos hráčom Palmeirasu, Interu Milano, Fenerbahče, Corinthiansu, Anži Machačkala či indického Delhi Dynamos. Za Brazíliu odohral 125 zápasov, v ktorých strelil 11 gólov. Tým úplne najlegendárnejším je určite tento do siete Fabiana Bartéza. S Kanárikmi je víťazom Majstrovstiev sveta z roku 2002 a tiež dvojnásobným majstrom Južnej Ameriky z rokov 1997 a 1999. Na Olympiáde v roku 1996 získal bronzovú medailu. Carlos sa v ankete Zlatá lopta v roku 2002 umiestnil na druhej priečke. V ankete FIFA World Player of the Year získal v roku 1997 taktiež druhé miesto, okrem toho je na zoznáme FIFA 100, získal prestížne ocenenie Golden Foot a v roku 2002 a 2003 ho UEFA ocenila trofejou pre najlepšieho beka na svete. 4. miesto Ruud Krol Holandsko vychovalo veľké množstvo skvelých hráčov. Už klasicky sa väčšieho uznania dostalo ofenzívnym hviezdám, ale to je také bežné, mainstreamové. Schválne mi napíšte... Koľky z vás poznali Ruda Krola, štvrtého najlepšieho ľavého beka celej histórie? Tento ľavý bek, ktorý bol paradoxne pravák, bol členom legendárneho Ajaxu. Neskôr si zahral za Vancouver, Neapol a Cannes. Najväčšiu časť svojej kariéry strávil v hlavnom meste Holandska, ide o obdobie 12 rokov, počas ktorých odohral 457 zápasov, čo ho v historických tabuľkách Ajaxu radí na 5. miesto. Krul, ktorý vynikal svojou presnou centrovanou alebo dlhou loptou, získal v Holandsku 6 ligových titulov a predovšetkým 3 tituly v European Cup a vy už viete, že ide o predchodcu Ligy majstrov. K týmto prestížným trofejám pridal aj ligové poháry, interkontinentálny pohár a európske superpoháry. Krol to nie je len Ajax, ale aj holandská reprezentácia, kde bol samozrejme prvá voľba. V drese Oranies nastúpil do 83 zápasov, no na titul svetového šampióna nikdy nedosiahol a bol k tomu fakt blízko. Vo finále 74 prehralo Holandsko so západným Nemeckom, v 78. za Argentínou. Aj napriek tomu bol na oboch šampionátoch v najlepšej zostave turnaja, v roku 1981 bol vyhlásený za najlepšieho hráča série A, no a ešte v roku 1979 skončil v ankete Zlata Lopta na 3. mieste. 3. miesto Nilton Santos tým úplne najlepším brazilským ľavým bekom, ktorý prečil aj populárnejšieho Carlosa, je legendárny Nilton Santos. Jeden z prvých, ak nie vôbec úplne prvý bek, ktorý priniesol do tejto pozície aj ofenzívne povinnosti, nielen tie defenzívne. V tomto bol revolučný. Ako väčšina brazilčanov, aj on v tejto dobe hrával výhradne v Brazílii. Na kvalite mu to ale v mojom hodnotení určite neuberá. Nilton Santos spojil svoju kariéru výhradne s Botafogom, v ktorom strávil 16 rokov, počas ktorých nazbieral v drese tohto celku vyše 700 zápasov. Na klubovej úrovni získal s Botafogom tri tituly v súťaži štátu Rio de Janeiro. O mnoho úspešnejší bol ale s brazilskou reprezentáciou, ktorej bol neodmysliteľnou súčasťou. S Brazíliou vyhral majstrovstvá sveta v roku 1958 a 62. Bol teda súčasťou asi jedného z najlepších futbolových tímov všetkých čias. Mená ako Pelé, Žalma Santos, Garinča, váva alebo Zagalo vytvorili najobávanejší národný tým na svete, s ktorým dobili svet. Nilton Santos je členom najlepšieho týmu 20. storočia. Je na zozname FIFA 100, na majstrovstvách sveta 1958 bol členom najlepšieho týmu šampionátu, získal ocenenie Golden Foot a podľa IFFHS je deviatým najlepším brazilčanom 20. storočia za menami ako Pelé, Garinča, Zico alebo Zizinho. Druhé miesto. Giacinto Facchetti. Taliansko to nie je len krajina skvelých stopérov, ale aj krajných bekov a Fakety je skoro tým úplne najlepším. Tento ľavý bek strávil celú svoju kariéru výhradne v jednom klube – Interi Miláno. Za nerazúry odohral Fakety 634 zápasov, čo ho v historických tabúrkach hrají na tretie miesto. Fakety bol jedným z kľúčových hráčov týmu Elenia Ereru, ktorý dostal pomenovanie Grande Inter. Tento tým demoloval Európu v období rokov 1963 až 1965 svojim defenzívnym poňatím hry ktoré dostalo pomenovanie Katenačo. Fakety bol jeho lídrom, kľúčovou postavou a to najmä pre jeho ofenzívne úlohy, paradoxne v tomto defenzívnom systéme. Fakety bol pravák, rád sa dostával na os ihriska, bol veľmi vysoký, meral až 191 cm, čo je na beka netypické a mal výbornú strelu. Veď za Inter strelil až 75 gólov, v jednom ročníku dokonca až 12, čo je skvelé číslo. S Interom získal Fakety 4 tituly v Serie A, 1 titul v Copa Italia, 2 vyhral European Cup a Interkontinentálny pohár. Za skvádru Azuru odohral medzi rokmi 1963 až 1977 tento bývalý hráč, ktorý začínal na pozícii útočníka 94 zápasov, do 70 z nich nastúpil ako kapitán. Najväčší úspech dosiahol Fakety v roku 1968, keď s Talianskom vyhral majstrovstva Európy. O dva roky neskôr podľahol vo finále majstrovstiev sveta Brazílii. Fakety sa v roku 1965 umiestnil v ankete Zlata Lopta na druhom mieste. Je členom FIFA 100, získal ocenenie Golden Foot, v roku 2006 prezidentskú trofej FIFA a v roku 2015 bol uvegený do siene slávy talianského futbalu. Prvé miesto. Paolo Maldini. Najlepší ľavý obranca všetkých čias. Legenda. Veľa z vás po ňom volalo už vo videu o stopéroch, no Paolo Maldini bol podstatnú časť svojej kariéry ľavým obráncom a až ku koncu kariéry sa prispôsobil svojmu veku a stal sa stopérom, no je to ľavý bek. Podobným vývojom si prešlo mnoho futbalistov, čiže zaradí hráča na konkrétny pozdie je niekedy náročné. Podobne ako u Beckenbauera, ani tu som o prvom mieste nemal najmenších pochýb. Nedať tohto talianského hrdinu na prvé miesto by bol trestný čin. Maldini debutoval za Rossoneri už v 16 rokoch a od tohto momentu odohral za AC 902 zápasov. absolútne neuveriteľné. Počas týchto rokov strelil 29 gólov, ale to nie je ani tak podstatné. Maldini je symbolom lojálnosti, túžby výťaziť, absolútneho profesionalizmu a vyrovnanosti výkonov. Vek on prakticky počas 25 rokov hrania absolútne nestratil na kvalite. A aj keď prišiel o svoju rýchlosť, Stal sa z neho stoper s fantastickým čítaním hry a predvídaním. Maldini povyhrával v drese Rossoneri všetky možné trofeje. 7 titulov v série A, 5 titulov v Líge majstrov, 5 víťazte v Európskom superpohári, majstrovstva sveta klubov, talianský superpohár, talianský pohár a aj interkontinentálny pohár. Je veľkou škodou, že Maldini nebol tak úspešný na medzinárodnej scéne. Za Taliansko odohral 126 zápasov, no od úspechu ho vždy delil posledný krok. Na majstrovstvách sveta 1994 skončil druhý. Na majstrovstvách sveta 1990 tretí. Na majstrovstvách Európy 2000 skončil opäť druhý a na majstrovstvách Európy 1988 skončil v semifinále. Ešte aj v kategórii U21 skončil na majstrovstvách Európy v roku 1986 na druhom mieste. Maldini je držiteľom veľkého počtu rekordov a individuálnych trofejí. Spomeniem tieto. Dve tretie miesta v ankete Zlatá lopta v rokoch 1994 a 2003. Podľa World Soccer je najlepší hráč za rok 1994. Druhé miesto v ankete FIFA World Player of the Year. Člen FIFA 100. Ocenenie FIFA Order of Merit. Zoznam nekončí, no mohol by som pokračovať ešte asi 5 minút, verím, že to už netreba a že som kvality Maldinyho vyzvihol dosť. Toľko dnešné video, ktoré patrilo ľavým bekom a my sa v ďalšom videu presunieme už do stredu poľa, konkrétne k defenzívnym záložníkom, čo bude riadna pecka. Mimochodom pozri si môj Instagram a nezabudni video poriadne nalajkovať. Zdraví ťa Vilko, nazdar.